Poprosím hodnotenie dnešného zápasu. Tak, nie je čo povedať. Vybuchli sme, nevyšlo nám to. Treba povedať, že super bol pripravený. My sme začali nervózne. Dostali sme hneď vlastné góly. Aj keď sme sa dostali na 2-1, nedostali vlastný na 3-1. Ešte nás dobre, tá tretina skončila o 1 gól 3-2, ale to, čo sme si povedali, neplatilo. To, čo sme chceli hrať, sme nehrali. A proste nie sa na čo vyhovárať. Prehrali sme 2-8, takže to hovorí za všetko. Dostali sme facku a ono sa to už viezlo s nami, alebo vezie sa to s nami už nejaký pár zápasov. My sme si neraz niečo v kabine povedali. Máme 3 zápasy do konca základnej časti a tie musíme odohrať čo najlepšie, pripraviť sa na play-off. Takže gratulujem Dubnici, na čo siahle, to je vyšlo. Potom už hralo po vode, keď už mala náskok, takže bohužiaľ, stávajú sa aj také veci. Vybuchli sme doma, čo mi je ľúto, hlavne, že sme doma, dostali 8 gólov. Poučíme sa z toho, pripravíme sa, povieme si čo jak ďalej a dúfam, že už len to bude lepšie. Ďakujem.